Namaste, krásny predvianočný čas vám prajem spolu s Dankou. Máme za sebou prvé dva vianočné koncerty v Bojniciach i v Žiline. Každý bol iný a každý bol nádherný. V Bojniciach sa veľmi tuho spievalo. Krásne hlasy, silná atmosféra, ktorá prebudila tú najsilnejšiu energiu v nás. Osmičkový deň. A na druhý deň v Žiline to bol nesmierne pokojný koncert, ktorý ako v deviatkovej energii šiel veľmi hlboko, pootváral hlboké dary, hlboké rany a zároveň cez tie mantry sa nádherne vytvorila liečivá energia, ktorá to všetko pohladila. Tento týždeň máme pred sebou Martinský koncert 17. Bol veľmi silný deň. Dinko, poď, láska. Dinko je na prechádzke. Môj, čo má s labkou. Dinko, čo je, láska moja, poď sem. Kde si bol? No, ty si normálne teraz na YouTube. Viem, že ti je to jedno. Tak. Späť do prítomnosti. Všetko máte na webe. Áno, a presne to nás učí celý tento týždeň. Začína sa 16.12., a je to čas, kedy slnko je v presnom zarovnaní s centrálnym slnkom galaxie. Aké to mocné? Čo to vlastne znamená? Už som o tom hovorila, pretože cez ten 23., 24., 25. stupeň strelca postupne prechádzali dôležité planéty prednedávnom. Tam veľmi pulzoval ten Jupiter. Znamená to, že vždy, keď je akákoľvek planéta s centrálnym slnkom galaxie v prepojení, v konjunkcii, doslova rezonuje nesmierne silná kozmická energia, ktorá v nás otvára a prebudza to kozmické semienko. To nastavenie, na čo sme sem vlastne prišli. Aká je úloha našej misie? Ako prebudiť v sebe ten najvyšší potenciál svojej životnej energie. Ako ho rozpínať. Ako prebudiť v sebe tú najvyššiu verziu nás samotných. Takže aj v tieto dni, kedy slnko prechádza tými poslednými stupňami strelca, čo je v skutočnosti domov duchovnej energie, tak aj v nás sa viac otvára súcit, múdrosť, duchovné uvedomenie, schopnosť porozumieť súvislostiam, prebudiť v sebe štedrosť, pochopenie zmyslu života v tých najobyčajnejších veciach. Stávame sa viac súcitnými, čo sa týka všetkého. Spojení s ľuďmi, spojení so zvieratami, spojení s bytostiami celej planéty, spojení sami so sebou. Mám tu karty, ktoré hneď od začiatku dám im väčší priestor, pretože cítim, že tentokrát budem viesť výklad cez archanielské kľúče. Dinko. Dinko môj, láska. Ahoj, slnko moje. Ja. Kde máš gazdu? No, čo je moja. Šestnástka nastavuje energiu na celý týždeň. A šestnástka je energia spojenia s prírodou.
Dinoško, moje zlatko. Spojenia s prírodzenosťou, spojenia so zvieratami, spojenia s našim niečím takým, čo máme v sebe od nepamäti. Ako sa otvoriť tej kráse, ako zachytávať krásu prítomnosti, ako zachytávať dary, ktoré prichádzajú cez prítomnosť. Tento deň, toho 16. je energia 7.4.11. Je to také duchovno v praxi. A to vlastne aj vesmír od nás chce. Aby sme boli praktickí a šťastní tu na zemi. Aby sme sa starali o svoje tela. Aby sme zanechali týmto generáciám planétu, ktorá je zdravá. Je to taká zodpovednosť za našu cestu, zodpovednosť za naše činy. Zodpovednosť za seba, ale aj zároveň zodpovednosť za ľudí a bytosti, ktoré sú okolo nás. A práve to slnko v zarovnaní s centrálnym slnkom galaxie v nás prebúdza vyššie uvedomenie. Tým, že sme ponorení do tej veľmi intenzívnej kozmickej energie, postupne sa nám aktivujú kódy dávnych zasvetení, svetelné galaktické kódy. Postupne sa aktivuje naša Merkaba, svetelné telo. Sú to všetko veci, ktoré môžeme vnímať a uvedomovať si až vtedy, keď naše vedomie dozreje. Nech nie je našim zámerom robiť niečo, aby sme aktivovali DNA alebo aktivovať si našu Merkabu. To sú veci, ktoré sa automaticky udejú, keď naše vedomie dozreje, to znamená, keď sa naša vibračná frekvencia akoby otvorí určitú bránu vedomia, kde nám to automaticky celé príde. Všetko je to podmienené úrovňou našej životnej vibrácie. Takže predovšetkým sa teraz starajme o to, aby sme mali zdravé telá, zdravé a vedomé napojenie na svoju inaté, to znamená reč svojho tela, reč našich pocitov. Aby sme každý jeden deň mali vedomé napojenie na svojho ducha, cez meditáciu, cez stíšenie sa. Aby sme oživovali našu dušu cez lásku, cez súcit, cez sebaprijatie, cez prijatie každého človeka, cez vďačnosť. Všetky tie tri úrovne, myseľ, duša, telo, sú vždy prepojené. Tento týždeň na jednej strane je tak dôležité uzemňovať sa, pretože tie vibrácie sú naozaj veľmi vysoké. Deje sa množstvo vecí. Na fyzickej, emocionálnej, mentálnej rovine. Vo vzťahoch. Sú to veci, ktoré je dôležité prijať. O tom je celý šestkový mesiac, dvanástkový mesiac dvanástkového roku. Šestka, láska, prijatie. Ja vám to musím ukázať. Pozrite sa, aké zore. Čakaj, ako to otočím. Neviem, či to je aj vidno. Ale krásne to žiári. To sú také tie dary. Tie dary prítomnosti. Tak. Kartičky. Čo nám chce duch povedať? Trošku rovnejšie. Kódy dávnych zasvetení. Áno, deje sa to. Áno, prebudzajú sa v nás kódy Atlantidy, kódy Lemúrie, vnútorná múdrosť a poznanie. Prebudzajú sa v nás dary a je dôležité si to uvedomovať, je dôležité to vnímať,
je dôležité to používať. Dôležité používať intuíciu, ktorá automaticky s tým prichádza v tom, že máme pocit, viem, že viem. Pretavme to do praktického života. Ďalšia karta. Archaniel Zadkiel, duchovný liečiteľ, 34. Takže prebudza sa v nás z tých dávnych zasvetení. V našej DNA dar pomáhať, dar liečiť, dar vysielať zo svojho srdca liečivú energiu pre Matku Zem. Všade, kde vidíme, že sa niečo deje, iba otvorme srdce a dovolme, nech ten prameň lásky z nášho srdca sa vylieva tam. Nech to prežiari to miesto všetkých tých ľudí. A vtedy prirodzene poznávame, aké nesmierne vzácne sily sú v nás ukryté. Až vtedy, keď cez vlastnú skúsenosť to poznávame, keď to používame. Proces zostupu. Osmička Archaniel. Rafael, ako sa odráža v tom ten krásny západ slnka? Proces zostupu. Keď som písala túto kartu, Archaniel Rafael smeroval tú energiu na uvedomenie si mnohých ochorení, ktoré sú spojené práve s procesom zostupu, so zvýšením vibračnej frekvencie, so zvýšením pôsobenia kozmickej energie na naše fyzické, emocionálne, mentálne, astrálne tela, proste na našu bytosť. Vtedy sa deje množstvo procesov, ktoré súvisia práve s prijatím tejto vysokej energie do nášho tela a s aktivovaním toho Božieho plánu a postupných sledov tých aktivácií. Je ich množstvo. A často sa to deje cez rôzne príznaky. Hovorila som o tom aj minulý týždeň. Bolesti hlavy, točenie, rôzne závraty, problémy so žalúdkom, strávením. Pokiaľ naozaj cíti, že to nie je spojené so stravou, je to súčasť tohto. Vždy je dôležité zastaviť sa, prijať tú energiu. Otváram sa, príjmam, ďakujem. Uvedomiť si, čo preto môžem urobiť ja zmenou svojho životného štýlu. Zjednodušiť, zľahčiť svoj životný štýl. Pokiaľ cítiš, že je dôležité ísť k lekárovi, utekaj k lekárovi. Pokiaľ ti lekár povie, je to v poriadku, nič tam nemáš, pracuj na sebe. Otvor sa a pýtaj sa svojho tela. Napoj sa na kozmickú energiu, vstup do meditácie. Telo ti povie, duša ti povie, čo robiť ďalej. Takže buďme pripravení. Aj teraz budú rôzne príznaky zostupu, ktoré sú spojené práve s procesom premeny. Ďalej, kozmické semeno. Matka Sofia. Všetko, čo sa teraz deje, je tak krásny proces prebudzania, ktorý uvoľňuje všetky blokády, všetky vrstvy strachu, obmedzení, bolesti, ktoré blokujú tomu božskému, duchovnému, kozmickému zdroju v našom vnútri. A práve teraz je ten proces, kedy sa to pekne uvoľňuje, rozpúšťa, aby to naše kozmické semienko mohlo jasne zažiariť. Celý ten proces sa deje postupne, pomaly, s požehnaním a vedením svetelných bytostí. Buďme pokojní. Láska je vždy kľúč. Láska, prijatie, odpustenie dovolí na tej emocionálnej úrovni, aby sme ten proces vnímali spokojným srdcom, s otvoreným srdcom, s vnútorným mierom. A predovšetkým zdravá strava, výživa, cvičenie, yoga sú a spustu ďalších vecí, všetko to poznáme,
príroda, samozrejme. To sú obrovské dary, ktoré dovolia, aby naše telo prijímalo tie kódy kozmických aktivácií prirodzenejšie. Všetko máme v sebe a sme pripravení na ten prechod, sme pripravení na tú transformáciu a deje sa každý jeden deň, deje sa postupne a obrovské množstvo svetelných bytostí, celé kozmické a galaktické vedomie nám pripravuje tú cestu, aby sme ňou prešli postupne, ľahúčko, radostne. A tak práve cez tento čas zrodenia sa Krista, Kristovho vedomia, čo je vlastne energia najvyššej bezpodmienečnej lásky v nás, dovoľme, aby sme všetko to ľudské, to najvyššie ľudské, tú ľudskú lásku, aby sme ňou privítali to kozmické nastavenie, to kozmické semienko, tú kozmickú múdrosť. Dovoľme si túto prípravu každý jeden deň prejsť vedome, lásky plne, so súcitom. Dovoľme si každý jeden deň sa pozrieť do zrkadla, oceniť sa, povedať veľmi úprimne, aký sme vzácni sami pre seba vo svojom živote. Ale predovšetkým dovoľme si pozrieť vzájomne do očí v našej rodine, našej pozemskej i priateľskej rodine. Dovoľme skutočne cez tie slová ďakujem, prijímam, odpúšťam, milujem ťa, žehnám, oslobodzujem sa, oslobodzujem ťa. Dovoľme naozaj, nech tie slová, pohľady do očí, objatie, nech tá láska je vyjadrená vedome z nášho najčistejšieho srdca. A to je tá najvzácnejšia, najprirodzenejšia cesta tým, čím teraz prechádzame. Takže namaste, tešíme sa na vás na tieto koncertíky 17. v Martine a 19. v Bratislave, kde sme prvýkrát v Zičiho paláci. Ďakujeme vám za všetko, ďakujeme za prejavenú lásku, za všetky vaše komentáre i zdieľania. Nesmierne si to vážime a prajem vám krásny predvianočný čas. Namaste.